Dobrý deň, ja som vás tu rád všetkých privítal. Moje meno je Martin Pušovský, som marketingový manažer, zastupujem aktivity spoločnosti Garmin na Slovensku. Rád by som vás privítal na tlačovej konferencii, ktorú usporiadávame v príležitosti verejného spustenia PMC na Slovensku. Pre niektorých je veľmi dlho očakávaný fakt, pre niektorých je to španielská dedina. Jedná sa vlastne o dopravné informácie, ktoré sú šírené FM kanálom. Dokáže ich prijať navigácia, vyhodnotiť situáciu na ceste, informovať vás o nej, po prípade prepočítať trasu, tak, aby ste boli v cieli včas a bez problémov. To je také jednoduché, laické, povedané. Ostatné veci nám už povedia moji kolegovia. Ja by som rád predstavil nášho technického riaditeľa Petra Palarca, produktového manažera za Automototier Vladimíra Holuba a pána Jiřího Novodnického, ktorý zastupuje Centra PIC, ktorý vlastne poskytovateľ služby. Nebudeme sa, myslím, dlho zdržiavať, by som priamo pristúpil k prezentáciám, takže som poprosil pána Palarca, aby odprezentoval svoju prezentáciu. Ešte raz dobrý deň. Vážené dámy, vážení páni, som sa tu stretli na takom sa krásnom a zaujímavom mieste. Dnes si môžeme povedať niečo o novinkách z oblasti satelitnej navigácie. A teda ako najzaujímavejšou vecou, ktorú tu chceme odprezentovať, je spustenie systému RTS-TMC. Čo to je RTS-TMC, tak najkrepšie sa to dá povedať asi tak, že to, čo ešte na Slovensku nefunguje, alebo nefungovalo. Okolo RTS-TMC je strašne veľa zaujímavých tém, o ktorých sa dá diskutovať, čo to je dopravné spravodajstvo, ako majú vyzerať dokvalitačné tabuľky, či to má byť platené alebo bezplatné, to má prispievať do systému RTS-TMC. Veľa vecí, zaujímavých tém, ale skôr pre nejakú konferenciu dopravy na náležitosti. Ja by som sa tu dnes venoval skôr tomu, čo funguje, ako to funguje, ako sa to dá využívať. Toto sú otázky, s ktorými sa my stretávame najčastejšie. Prečo to nefunguje a keď to bude fungovať? Naozaj niekoľko rokov sme sa snažili aktívne nejako pôsobiť na Slovensku, aby sa to dopravné spravodajstvo spustilo. No a dnes teda môžeme povedať, že PMC na Slovensku funguje a dá sa reálne vyskúšať a aj použiť. Ako funguje RTS-TMC, z čoho sa skladá, vysvetlí podrobnejšie pán Možnický ako zástupca prevádzkovateľa. Ja sa obmedzím na také tie základné informácie, že RTS-TMC potrebuje dispečing, ktorý má na starosti teda ten zverty údajov dopravnej situácii na cestách, ich zakodovanie a prípravu na odvysielanie. To vysielanie zabezpečuje sieť rádiových vysielačov, ktoré ich zasa to potrebujú zakodovať do toho svojho klasického rádiového signálu, ktorý sa koduje do RTS-u názov stanice rozhlasovej alebo názov pesničky, tak podobným spôsobom sa tam kodujú dopravné informácie. No a ten posledný článok je ten koncový príjimač, v našom prípade teda navigátor, ktorý sa stará o to dekodovanie a zobrazenie správy v tej ľudský, zrozumiteľnej, čitateľnej podobe. Na Slovensku, čo sa týka dispečingu, tak prevádzkuje dispečing a celý ten systém spoločnosť CETAPI, ktorá obdobný systém prevádzkuje aj v okolitých krajinách, v Českej republike, v Polsku. Celé to vysielanie, to zisťovanie informácií dopravnej prevádzky je založené na technológii plávajúcich vozidiel. Sleduje sa nejaké veľké množstvo vozidiel a ich správanie sa na ceste. Software, napríklad historických údajov, aktuálnych údajov, vyhodnocuje, či na tom danom úseku je alebo nie nejaké spomalenie premávky. A to vyhodnotí ako nejakú dopravnú udalosť, ktorá sa odvysiela tým systémom RTS-TMC, krátko vysielačov. To vyslanie na Slovensku teda je prémiové,
pretože vychádza z týchto online rád, výpadom aj bodované, potom bolo správne ešte neskôr. Vysielanie tých dopravných správ na Slovensku prebieha cez Rádio FAN je teda prvé komerčné rádio na Slovensku, ktoré má 17 vysielačov, celoplošné vysielanie, celoslovenské, a užívateľ v podstate nemá alebo nevníma to, že prechádza si nejaké voľné vysielače, pretože ten systém navigačný príspev sa automaticky preláciuje a vždy poskytuje užívateľovi tie správy, ktoré sa nachádzali na tejto trase alebo v tom okolí, kde sa práve. Čo sa týka navigačných zariadení alebo tých koncových príjimačov, tak momentálne na Slovensku je stav taký, že Garmin je ako prvá a momentálne jediná značka, ktorá dokáže toto RDS-TMC vysielanie príjmať. To je trafíce z nariadení, spadne to na ten okruh tých príjimateľov, rozšíril, ale momentálne je tak naozaj jediný Garmin spolupodný, ktorý je základný základný vysielanie. RDS-TMC navigátorov, ako som hovoril, že čo to je, teda RDS-TMC. RDS-TMC má za úlohu poskytovať tie informácie o aktuálnej dopravnej situácii vodičovi v reálnom čase. Je to veľmi efektívny kanál, ako dostať informáciu o doprave vodičovi, pretože nevyžaduje nejaké veľké investície v infraštruktúre, prebieha to vysielať na existujúcich vysielačoch, v podstate s ani tá prevádzka, ktorý nejako naviac, pretože vysielanie prebieha na existujúcom rozhlasovom vysielaní, do ktorého sa len pohodujú nejaké ďalšie dáta. A oproti nejakému klasickému vásobovému dopravnému spravodajstvu je tam výhoda v tom, že tá informácia, keď už zistí dispečník, že sa niečo na ceste udialo, sa veľmi rýchlo dostane aj k tomu vodičovi. Dokáže ten systém prenášať veľké množstvo správ a prenášať naozaj počas celej doby platnosti tej udalosti na tej ceste. To znamená, že ten človek, alebo všetci tí ľudia, ktorí majú to zariadenie, ktoré je schopné prijímať dopravné vysielanie, tak sa dozvedia o tom, že je nejaký problém na ceste. Napriek profesionálnemu prístupu hlasového dopravného spravodajstva, rádiach a napriek extrémnej snahe, ako poskytovať tie informácie aktuálne, je ťažko predstaviteľné, že budú vysielať všetky dopravné informácie a 50 krát za deň budú hovoriť, že sa niekde opravuje nejaké dôležité tie cesty. To sa tam proste nedá písne. Ale ten RDS-TMC na pozadí tieto informácie dokáže vysielať. To znamená, že tí ľudia majú v dispozícii všetky údaje o tom, ako vyzerá cestná premávka v okolí. Samozrejme tie, ktoré niekto vloží do toho dispečíka. Konkrétne v týchto navigačných prístrojoch sú rozdelené tie dopravné udalosti, dopravné spravodajstvo do takých dvoch základných kategórií. Jedna sa týka tých konkrétnych dopravných udalostí na ceste, ako sú dopravné nehody, opravy, uzavierky nejakých pruhov, mostov, zhoršené poveternostné podmienky, pohľadovice na ceste a podobne. Väčšina takýchto udalostí do toho systému sa zadáva redakčne, že niekto naozaj musí vedieť o tom, že na tejto ceste je naplánovaná nejaká práca. Zadá to redakčného systému, ten redakčný systém to naozaj vysiela, až kým povedzme tá práca na tej ceste skončí naozaj 24 hodín, že nie je to jedno, či to je tam dopomoci, ale naozaj dopravnej špičke. Druhou kategóriou tých udalostí, tak to nejak to vyzerá v tých navigačných zariadeniach, vyznačené symbolmi, zobrazené na mape. Druhou kategóriou tých dopravných udalostí, ktoré sú práve tou prianou hodnotou v tom prémiovom vysielaní, je zisťovanie plynulosti premávky. To je niečo, čo sa deje teda do technológie plávajúcich vozidiel a nikto nemusí zadávať tie informácie ručne. Proste keď sa zistí, že tá premávka na nejakú úsku je pomalšia ako bežne býva,
zobrazuje navigátor ako upozornenie aj s tým, že tomu zákazníkovi dá informáciu, aké to spomalenie, povedenie to, že zdržanie. Že teraz to spomalenie, premálka sa tu hýbe pomaly, zdržanie na úseku 800 metrov, zdržanie je tam 8 minút. A ten navigátor na základe týchto informácií to dokáže vyhodnotiť a povedať, nemá zmysel ísť po nejaké alternatívne trase, pretože to zdržanie nie je tak významné, aby som to odkrátil. Graficky je zasa vyznačené na mape, sú na mape vyznačené úseky, kde je nejaké spomalenie tej mapy. Takže ten užívateľ to má v takej tej ľudský, zrozumiteľnej, stráviteľnej podobe. A zobrazenie udalostí tých navigátorov je teda buďto formou takéhoto listingu zoznamu, kde si ja viem pozrieť všetky udalosti poradené od tej najbližšej, tej mojej aktuálnej pozícii. Viem si pozrieť detail každej tej udalosti, vidím ju na mape, vidím tam dĺžku, vidím tam hodnotu toho držania. Ale to sú také veci, ktoré pri tej bežnej prevádzke, pri to bežnom používaní, šoférovaní, ten človek nerieši, ako môže sa s tým hrať, môže sa s tým zabávať, ale ide skôr o to, aby navigátor poskytol len tie informácie, ktoré ten človek naozaj reálne potrebuje a neobťažovali tých vodičov nejakými ďalšími informáciami naviac. Je tam možnosť aj takýchto prehľadov, aby som vedel, čo sa tam deje, vedel si to skontrolovať a pozrieť. Najdôležitejšie je práve to automatické vyhodnotenie toho, čo ten systém vysiela. A aj táto nová generácia navigačných prístrojov, ktoré tu dneska predstavíme, tak zasa posúva ďalej to vyhodnotenie, to ako prezentuje tie informácie tomu vodičovi, kde navigátor. Toto je taký ten základný obrázok, kde je teda vidno mapu, navigačné informácie, kde mám odbočiť, ako vyzerá tá moja trasa, ale v tej pravej časti je teda nejaké okno, nejaký banner, ktorý zobrazuje tie dopravné informácie. A keď sa tam nejaká informácia objaví, tak mi aj dá vedieť, že aká je dôležitosť pravdne, či to premávka naozaj je veľmi spomalaná, alebo je tam nejaká udalosť bez zdržania. Mám tam tú informáciu, že za akú vzdialenosť je niečo na tej ceste, to znamená, že ak tam nie je nejaké nebezpečie, je tam nejaký predmet pohodlný na ceste a podobne, tak vidím tú vzdialenosť, viem dopredu zareagovať. Ak tam je tých udalostí viac, tak sú tam vyradené. A vidím tam to celkové zdržanie. Že naozaj do toho môjho cieľa z dôvodu spomalenia premávky mi bude tá cesta trebať konkrétne dlhšie. A je to na najrýchlejšej trase. To je to, čo som hovoril, že on aj v reálnom čase navigátor vyhodnocuje tie alternatívne trasy. Koľko mi to môže trvať a pokiaľ nájde tú kratšiu, že môžem ten úsek, kde je to spomalenie premávky, obísť, tak mi hneď ponúkne. Teda ten celkový čas alebo hodina príjazdu do toho cieľa už zohľadňuje aj to spomalenie. Tá alternatívna trasa, o ktorej som hovoril, tak môže vyzerať takto. Viem si pozrieť ten náhľad toho, že kde tam na tej mojej trase tá udalosť je, že tam je nejaké spomalenie, je to tam červenou farbou, to znamená to výrazné spomalenie premávky. A mám na tej trase, ako ste tam videli, dve tie zdržania, jedno to žlté, jedno červené, tá skupina. Viem si to pozrieť v rámci itineráru a ponúkne mi alternatívnu trasu. Alternatívna trasa tam má aj to vyjadrenie, že je kratšie o 2 minúty, ak je dlhšia o 4 km. Pokiaľ povolím, teda, alebo aktivujem tú navigáciu po tej alternatívnej trase. Navigátor prepočíta, že má navigovať mimo tých úsekov, ktoré znamenajú zdržanie. A teda už tam nevyhodnocuje žiadne zdržanie na ceste v rámci toho informačného banneru.
tu je taký typický príklad v jazdu do Bratislavy, niekedy ráno počas špičky, niekde na Panonsku, po diaľnici, môžem sa rozhodnúť, áno, pôjdem na prístavný most, alebo to obídem. Kde to obídem? Navigátor mi povie, že tam nejaké zúžadnejšie z minút, je to na najrýchlejšie trase momentálne, pokiaľ by to vyhodnotilo, že tá trasa alternatívna bude rýchlejšia, ponúkne mi ju. Tá alternatívna trasa teda zasa tam je vyhodnotená ako nejaká úspora času a teda neposlal ma ani dovolenie na prvom zjazde, ale poslal ma až ďalej myslím k letisku, že je to najvýhodnejšie v tom danom momente obísť aj prístavný most takouto trasou. Takže takto to môže vyzerať reálne v praxi, to využitie tých online dát z pomalnej cestnej premávky, ktoré sa šíria teda cez ten systém RDS na NZ. To znamená Ethereum radiový vysielanie. Tu aj na tých stojanoch je pár modelov z tej modelovej rady pre rok 2013, ktoré už majú dekoder toho dopravného vysielania integrovaný, alebo to predplatné a príjem toho dopravného spravodajstva integrované v sebe. To znamená, užívateľia týchto navigácií neriešia to, že dopravné vysielanie na Slovensku momentálne je kódované alebo spoplatnené, dostanú navigačný prístroj, zapnú si ho zrazu, vidia, že tam majú nejaké dopravné informácie a prihajú. O tých moduloch viac rozpráva povedal vo svojej prezentácii. Užívateľia starších modelov majú dve možnosti. Buď to si zakúpiť ten príjem do dopravného spravodajstva formou ročného predplatného, alebo si zakúpia nové DMC príjimače, to sú tie napájacie káble, väčšinou tých starších modelov, ktoré obsahujú ten DMC príjimač, ktorý dokáže to vystáčať. Tie modely, ktoré to dokázalo predstaviť si to tým užívateľom vedia kúpiť, tak to dopravné spravodajstvo, takéto premiérové príjmy by v celej Európe. Nie je jedna z jeho príjem len na Slovensku. A to dopravné spravodajstvo je vysielané bezplatne, vo väčšine krajinách je vysielané bezplatne u nás, ale a tak sa aj začalo s tým vysielaním, že to bola nejaká verejná služba, ktorá bola pre všetkých dispozícií na Slovensku, teda začíname opačne, že tu máme to vysielanie kodované premiérové, postavené teda na online dátach dopravné premávky. Ale tam, kde je v Európe vysielané to premiérové spravodajstvo kodované platené, tak tam všade užívateľia Garmin vedia príjmať to dopravné spravodajstvo. Samozrejme aj to free, je všade v dispozícii pre vetrovanú, ale aj tam, kde je to kodované vysielanie, ho prijímajú proste. Je nejaká mapka pokrytia toho, kde v ktorých krajinách je už to TNC zavedené, spustené. Je to oficiálne z TNC poraz nejakého združenia tohoto TNC vysielania, ale Slovensko tam vybíruje už veľmi dlho, neviem ako to pôjde po ostatné krajiny, úplne presne aktuálne, a napríklad v Chorvátsku vysielanie je TNC prekrytie. A užívateľia Garminu teda bez problémov prijímajú tie príjmy. No, také základné zhrnutie všetkých tých dôležitých vecí. RTS na Slovensku prevádzkuje spoločnosť, súkromná spoločnosť TNC právne. To znamená, že to vysielanie je komerčné, je spoplatnené, je zakódované, môžu ho prijímať len navigátori, ktoré dostanú vlastne nehodné rekordovanie a je teda prvá značka na Slovensku a momentálne jediná, ktorým už to nebude. A momentálne teda vie, že je jediná značka, ktorá toto TNC vysielanie a pokračnú spravodajstva príjma. Garmin teda dodáva príjmače s predplatným pre prémiové vysielania pre celú Európu, nielen pre Slovensko. A žiadne informácie navigátorov nielen zobrazuje. Zobrazuje sa vám nejaká ikonka na mape, že tu je nejaké nebezpečia, nejaké vzdialenosti odo mňa, ale naozaj v reálnom čase
sa vyhodnotí a poskytne sa tým vodičovým informáciou na nejaké alternatívy na hlavnej trase. Nejaké ďalšie informácie, spravedlom takú mikrosajtu trence.sk, kde sú najdôležitejšie informácie, sú tam nejaké animácie, ale je tam aj od spoločnosti CE Traffic taká živá náhľadová mapa, ktorá sa aktualizuje každú minútu a kde je vidieť to, ako dispečník vyhodnocuje tú premávku. Viete si to pozrieť na internete, povedzme na tom navigačnom prístroji, kde je aké spomalenie na Slovensku. Ale sú to naozaj také hrubé prehľadové mapy, tie navigácie zobrazujú, či dáka ďaleko podrobnejšia, podrobnejšia mapa. Takže to je z mojej strany všetko, ďakujem za pozornosť, rozdávam slovo kolegom, ktorý vám povie viac o tom, ako ten systém vyhodnocuje téma. Dobrý deň. Spoločnosti C Traffic, což je spoločnosť, ktorá sa zabýva poskytovaním dopravní informačných služeb. Sídlo máme v České republice, v Praze, pobočku máme v Polsku a systémy monitoringu dopravy nám běží ve třech zemích, a to navíc kromě těch zemí, které taky na Slovensku. Slovensko je menší země, třeba Polsko, snažíme se maximální péči přistupovat i k tomuto regionu a ty služby, které tady provozujeme, byly kvalitní. Ty systémy jsme spouštěli v posledních dvou letech, to znamená, že jsme se už za tu dobu co naučili a přidání kanálu ETS TNC byla pro nás jakási výjimka, ale ten monitoring opravdu už tady běží další dobu, takže jakým se způsobem odladěním. I v případě toho RDS-TNC Slovensko je pro nás druhý trh. Prvním trhem, kde jsme RDS-TNC spustili do Polska, které je řádově větší a museli jsme se vypořádat s různými nástrahami, které to přináší. Zejména to byla problematika regionalizace, protože když na Slovensku máme v jednom okamžiku třeba 30 nebo 50 zpráv, v Polsku máme v jednom okamžiku 2000krát. A to už jednotná homogenní služba v podstatě nepojme. Takže v případě Polska jsme museli přistoupit k regionalizaci. Slovensko je v tomhle ohledu šťastná země. Tam nám stačí jeden homogenní stream, který pokrývá jak Bratislavu, tak tohle Slovenska. Tady je ukázka vlastně z toho streamu, který jste viděli několik. Je důležité si říct, že než máte možnost vidět tuhle informaci v navigaci, tak je třeba připravit celou řadu věcí. Co konkrétně? Samozřejmě existuje tady jakási báze NORE, které umožňují, že když vy dopravní informaci přijmete, že je to ve vašem jazyce, respektive v jazyce toho jazyce, který je nastaven v tom přístroji. To je dáno, to je umožněno díky tomu, že existuje evropská norma, která se zkráceně nazývá ALRC, která říká, že nehoda má nějaké číslo, třeba 1, 2, 3, 4, 5. A pomocí těchto čísel vlastně dokážete komprimovat ten obsah a dokážete ho převádět i dovolně do různých jazyků, které existuje samozřejmě připraven překladem. Dalším komponentem, jak bych řekl, jakési infrastruktury je lokalizační tabulka. Je to jakási síť bodů, která se normalizovaně popisuje, že třeba tady tenhle most prostě ve směru do centra má nějaké číslo. A pomocí toho čísla vlastně můžete vyměňovat dopravní informace tak,
aby ten, kto to vysílá pomocí toho kódu zakódoval, ten, kto tu informaci přijímá pomocí toho kódu, to místo dekódoval. Máme tady různé výrobce map a díky tomuhle systému vlastně kódování lokaly je možné procházet napříč těmi mapovými podklady různých výrobců. V případě Slovenska jsme se rozhodli využít veřejných tabulek, které zpracovává slovenská správa CIES. Tyto tabulky jsou certifikované asociací PISA v Bruselu a protože jsou veřejné, tak by měly být dostupné všem a tudíž je to jakási ideální platforma i pro vystavění nějakých komerčních služeb, tak aby se ta služba dostala co nejširší veřejnosti. Tyto tabulky mimo jiné byly taky poskytnuty společnosti Naftec, která tyto tabulky implementovala, je Naftec, dnes Nokia, a díky tomu v podstatě je má k dispozici i Garmin a díky tomu vlastně je schopen to, co my zakodujeme na naší straně, také používáme tabulky SSC, tak Garmin dokáže je kodovat. Samozřejmě tím dalším klíčovým infrastrukturním komponentem je samotné vysílání. Aby bylo možné RDS-TMC vysílat, je třeba mít vysílací frekvenci. Tuhle frekvenci má pan rádio, má síť vysílačů a v rámci přípravy toho spuštění jsme byli nuceni upgradeovat dekodéry, encodéry tak, aby vlastně ta vysílací infrastruktura dokázala přidat do toho RDS streamu také TMC informace. Museli jsme vynaložit určité úsilí a určité náklady, aby se tohle podařilo zprovoznit. Nebylo to úplně jednoduché, ale prostě běží to a běží to na území celého Slovenska. Samozřejmě to je pouze ten kanál a abyste mohli vysílat DSTNC, tak musíte mít hlavně data, dopravní informace. Řekl bych, že klíčovým kontentem jsou právě je právě monitoring pomocí flotily plovoucích vozidel. Na území Slovenska máme v té flotile řádově tisícovky vozidel, které na tu minutu pravidelně reportují své polohy, rychlost tím, tato data samozřejmě při respektování veškeré anonymity zpracováváme tak, že z toho googlujeme jakýsi model aktuální plynulosti dopravy. Z toho modelu potom vybíráme události o zpožděních a zpomalení, které potom v podstatě převádíme do toho streamu dat, který potom vstupuje do systému ETF-TMC. Samozřejmě, že tento content, ačkoliv má vysokou hodnotu, tak je vhodné dále doplňovat, protože někdy prostě jsou cesty zcela uzavřeny. A pak samozřejmě to musíte zadat ručně, protože když je uzavřen průsmyk, tak tam žádná auta nejezdí a tudíž nemůžu automaticky reportovat, že je tam zpomalená doprava, protože tam není vůbec žádná doprava. Tyhle informace se snažíme přebírat z veřejných zdrojů. Tím si významným zdrojem je pro nás opět SSC, takže jsme rádi, že SSC vlastně tyhle veřejné služby provozuje a my to služby dále řekněme, kultivujeme a přidáváme do naší komerční TMC služby. Ten systém pochopitelně ta data fúzuje, protože když vlastně jedete po dálnici, tak tam máte třeba zúžení a to vás může a nemusí zajímat. Velmi často vás to zajímá až v tom okamžiku, kdy to zúžení generuje zpomalení. To znamená, že třeba ráno směrem do města, dýchal ten tam více, než ta zúžená silnice snese a začne se tvořit kolona. A samozřejmě v ideální podobě prostě víte, že je tam zúžení a v důsledku toho je tam kolona, která se zběží ke těchy. To je prostě jakási kůze těchto dál. Samozřejmě, aby ty systémy mohly běžet, tak je třeba mít také jakýsi hardware a software, takže to je další informace, nebo je tam toho systému.
V prípade toho RDS-PNC je tam kouzlo pro toho koncového spotřebitele v tom, že on si nemusí kupovat nějaký individuální datový plán, to znamená mobilní internet, protože je to ze vzduchu takzvaně zadarmo. Samozřejmě, že to takzvaně zadarmo musí nést ten poskytovatel služby, který musel všechny tyhle kroky podniknout a tu infrastrukturu nějakým způsobem zaplatit a tak dále. To je možná taková ukázka toho, že je třeba fuzovat vlastně jak ta automaticky generovaná data s pomocí rozjeda, která detekují zpomalení z daty o úplných uzavírkách, když máte cestu úplně uzavřenou, tak pochopitelně prostě to musíte zadat manuálně, protože jinak nepřistáte. Samozřejmě pokud by stát tato data generovala v nějakém streamu, tak budeme velice rádi. Do toho vstupují samozřejmě věci, které mají vliv jak na bezpečnost, tak na tu plynulost, že třeba počasí. Samozřejmě, že v tom tradičním pojetí dopravních informací existují taky informace zpravodajů, kteří volají do rádia a říkají, jel jsem tam a tam, byla tam kolona, zdržel jsem se 10 minut. To je nějaký hlasový bulletin, který se dříve v podstatě překodovával v nějaké strukturované podoby a dával se to na STNC. V dnešní době do jisté míry ten kontent je zajímavý pro to hlasové vysílání, protože je to trošku drama, je to zajímavější, než kdybyste říkali prostě dálnice D1 v tom mapu úseku zpoždění 3 minuty, o kilometr později zpoždění 5 minut. Ten kontent je v podstatě v téhle podobě nutný. Samozřejmě to, co je nutné pro hlas, pro hlasové zpravodajství je bohatější a lépe využitelné pro automatizované zpracování přes navigace právě v tom kanále RDS-PNC. Jak ten systém monitoringu funguje? My v každé minutě sbíráme data o tom, jak se jezdí z velké flotily vozidel z celého území Slovenska, pro všechny komunikace. Známe, tato data archivujeme, dokážeme vytvořit i nějaké typické chování a pomocí toho typického chování zpětně jsme třeba ostatní poukázení na to, že ta situace je třeba horší než obvykle. Tady je ukázka vizualizace Slovenska, která pro vás, pro slovenskou veřejnost bude dostupná na portále Garminu, který tady byl prezentován. Je to jakási schematizace, je tam výběr komunikací, to RDS-PNC může jít hlouběji z hlediska detailnosti pokrytí. Pochopitelně samozřejmě tahle páteřní síť je místem, kde typicky může docházet k problémům v důsledku příliš mnoho aut, to znamená, že se tam tvoří kolony. Na té nižší síti si myslím, že spíše může docházet k tomu, že tam třeba povodeň strhne most nebo něco podobného, ale netvoří se tam kolony. Pochopitelně i o těchto věcech je dobré vidět, takže proto je ta síť. Tady je ukázka toho, že ty systémy v obdobné podobě běží i v jiných zemích. To je ukázka České republiky, kdy začala mediálně velmi atraktivní rekonstrukce D1, kdy se diskutuje, zda stát udělal pro veřejnost dost v oblasti informování nebo neudělal dost. To si myslíme, že by mohl udělat víc, nebo by mohl udělat víc. Ale to je prostě jakýsi vývoj. Pro srovnání město Varšava, které má 2 miliony obyvatel, byla vyhodnocena ve srovnání právě pomocí těch, že je městem, kde je druhá nejpomalejší doprava v Evropě. Prvním nejpomalejším městem bylo vyhodnocen město Istanbul. Pak samozřejmě následové takové ty klasické západní metropole, jako je Řím, neznámý přesně pořadí Amsterdam, na Paříž. A řekl bych, že v tomhle pohledu umístění na chvostu, kde podle mě je i Bratislava, je poměrně dobrý, na rozdíl od jiných jevříčků. Takže myslím si, že v tomhle evropském srovnání prostě ty
dopravní problémů na Slovensku nejsou až tak zásadní, když to srovnáme s jinými zeměmi. Jak jsem řekl, RDS TMC služba je pro nás jedním z kanálů, kterým zpřístupňujeme naše dopravní informační služby veřejnosti. Je to prémiová služba, pak máme ale i jiné kanály, mezi naše zákazníky patří hlavní město Praha, to je projekt, který byl spuštěn v počátku tohoto roku. A hlavní město Praha v podstatě využívá tato data na sloty hotovoucích vozidel i pro řízení dopravy v Praze. Byla vybudována celá síť proměnných informačních tabulí, na nich jsou vizualizovány právě data, které jsou generovány z našich systémů hotovoucích vozidel. Takže díky tomu v podstatě ta veřejnost je informovaná i přes jiné médium. Dalším tradičním druhém zákazníků jsou v podstatě velcí integrátoři dopravní informační služeb, jako je třeba společnost Google, a v zemích, kde vlastně máme naše pokrytí, Google posiluje své pokrytí i našimi daty, respektive daty z našich systémů. Pak bych poukázal na dalšího zákazníka, společnost Sigic, což je slovenská společnost, která taky využívá naše data a využívá je pro své vlastně navigace do telefonu, kdy ten datový přenos je zabezpečen přes mobilní internet. Samozřejmě tady je prostě otázka, co uživatelé preferují, ale domnívám se, že vždy prostě bude určitá část uživatelů, kteří budou chtít pohodlné řešení, jednorázové nebo jednoučelového zařízení, navigace, třeba konkrétně od Garminu, kterou si dají do auta, nemusí řešit prostě nějaké párování pro internet a RDS TMC služba jim funguje. Samozřejmě budou existovat i jiné druhy, jak získá dopravní informace a zákazník prostě čím lepší bude mít výběr, tím si myslím, bude spokojenější. Takže to je z mé strany. Pod kategórii na základe nejakej funkčnosti výbavy a zároveň súvisajúce aj z nejakej ceny. Máme tu základnú sériu modelov, ktoré ponúkajú príjem dopravných správ, prémiových dopravných správ na Slovensku, a to bude séria označovaná ako Essential. Naozaj je to základná navigácia, väčšinou sa jedná o modely, ktoré majú regionálne mapy, to znamená neobsahujú prednešované mapy Európy, 45 krajín, ale dajme tomu len výsek centrálnej alebo východnej Európe, väčšinou sa jedná o 22 krajín Európy. Naozaj to je na úplný základný model, ktorý ponúka navigáciu z bodu A do bodu B, kde prevedenia 4,3 palcový a 5 palcový displej, a súčasťou vlastne tej dodávky už je vlastne, alebo to zariadenie je zabudovaný TMC prijímač, takže o tých káblov si ešte povieme neskôr. Takže sú to modely Nivy 150 a Nivy 140. Takou ďalšou kategóriou produktov alebo ďalšou sériou sú práve tá stredná vyššia trieda, ktorú Gami nazýva Advanced. Tu máme produkty z radu 2000-kovej série končiace sedmičkou. Tiež sa to krásne delí na modely 4-palcové, 5-palcové, modely s Bluetoothom, bez Bluetoothu. Tu štandardom, alebo respektíve aj takým lídrom v týchto navigáciách je to, že Garmin ponúka doživotnú aktualizáciu map. To znamená, že po kúpe toho zariadenia nemusíte investovať žiadne prostriedky do nejakých aktualizácií, ale kúpujete si zariadenie, ktoré už tieto aktualizácie má obsahujú. To znamená, my to tak aj prezentujeme, aj máme taký respons od našich zákazníkov, používateľov, užívateľov, že Garmin, značku Garmin a zariadenie Garmin berú ako nejakú možnú investíciu, sú s nimi spokojní, ale tak pre zaujímavosť momentálne už dlhodobo stabilne máme trhový podiel na Slovensku, ktorý sa pohybuje zhruba okolo 56% v navigácii. Ja som spomínal, toto je séria, ktorá bude najpredávanejšia. To máme nejaké také výsledky už z predošlých predajov. To znamená, modely 2000 série, to bude taký grob, ktorým budeme vlastne spúšťať toto
vysielanie TMC. Sú to modely, ktoré majú vyinštalovanú celú mapu Európy, to znamená 45 krajín Európy. Ako som spomenul, automaticky tam už doživotná aktualizácia má a doživotný príjem prémiových dopravných správ TMC, ako to už vlastne kolegovia pre mňa spomínali. Môžem vám povedať niečo aj takúto chronológiu označovania tých produktov. Sú to v prvom rade modely 4,3 palcovým displejom, označované ako 2457 a 2497. 2497, tá deviatka znamená, že ten model oproti predošlému piatkovému vlastne má navyše aj Bluetooth. To znamená, je to možné to zariadenie využiť v aute ako hlasité handsfree po spárovaní s telefónom. To znamená, priamo na telefón, priamo na navigácii vidíte, kto vám volá, načítajú sa tam kontakty s telefónom, zo smartfónov a tak ďalej a zároveň z navigácie viete vyvolať nejaký hovor. Toto je vlastne rozdiel medzi tými označeniami. Ale ako som spomenul, každý ten model bude mať doživotnú aktualizáciu má a doživotný príjem prémiových dopravných správ nielen na Slovensku, ako to bolo spomínané, ale aj vlastne v celej Európe, tam, kde je to dostupné. Potom tu máme model identický, ale teda displej, 5-palcový displej 2557 a 2597. Takisto doživotná aktualizácia, doživotný príjem prémiových dopravných správ, RDS, TMC. Takisto je tam derivácia z Bluetoothom a bez Bluetoothom. Takže toto bude to gro a toto budú tie najpredávanejšie produkty vlastne na predivovaní. Takou zaujímavosťou a zmenou vlastne tých produktov je, určite ste zachytili zhruba necelé 2 roky dozadu, spoločnosť Garmin kúpila spoločnosť Navigon, čo bola jej konkurencia európska. A už teraz vlastne vidieť výsledky tejto spolupráce alebo tejto akvizície v podobe či už hardwareového vyhotovenia tých navigácií, ale aj priamo softwareového. To znamená, zmenil sa nepatrne držiak navigácie, to znamená, je tu už cítiť vlastne ten nejaký spôsob uchytenia predošlých Navigonov. Potom sú tu zmeny, čo sa týka softwaru, a to je v tom, že ten engine je naozaj rýchlejší a Garmin sa prezentuje tie nové modely v 2000 série, že je až 10-krát rýchlejší ako jeho predošlé modely. To znamená, bavíme sa tu o vyhľadávaní satelitov, to znamená načítanie aktuálnej polohy, bavíme sa tu o vyhľadávaní konkrétnej destinácie, to znamená konkrétnej adresy, konkrétneho bodu záujmu a tak ďalej. Naozaj, už hneď po vyvolaní ponuky kam ísť, z úvodnej obrazovky viete zadefinovať adresu, to znamená nemusíte definovať štát, mesto, ulicu, popisné číslo, ale priamo už do vyhľadávacieho okienka viete písať priamo adresu, kde vám skáču návrhy a takýmto spôsobom sa viete naozaj cieľovému bodu dostať, navigovať oveľa rýchlejšie, ako to bolo. Takže to, čo sa týka týchto zariadení, zaujímavosťou je to, že kdežto doposiaľ u starších zariadení Garmin ste boli zvyknutí na prímaž dopravných správ, ktorý vyzeral asi takýmto spôsobom. To znamená naozaj hrubá spleť káblov s anténou a tak ďalej. V týchto nových zariadeniach už je tento TMC prímač priamo integrovaný. To znamená štandardný prívodný kábel z autozapalovača a viete prímať dopravný kábel. Potom tu máme prémiovú kategóriu produktov, ktorý momentálne zastupuje jeden produkt, a to je model Garmin EV 2597. To životnou aktualizáciou má a príjmom TMC, RDS TMC. Je to naša vlajková loď, či už teda po hardwareovej stránke, ale aj softwareovej. Naozaj ťažko cítiť už úplne iný pohľad na celý ten produkt. Je naozaj za rok 2013 vyhral dizajnovú cenu Red Dot Design Award. Môžete ho tu vlastne vidieť aj na našej výstavke. Ja si ho požičiam. Vlastne tomu dizajnové zariadenie je vybrané takým kovovom dizajne. Má magnetický držiak, aktívny magnetický držiak, ktorý v sebe obsahuje reproduktor, čiže naozaj veľmi tenké. V tomto prípade sa už ten TMC príjimač nedá integrovať do toho zariadenia vzhľadom na jeho štíhlosť, takže ten kábel vyzerá asi takýmto spôsobom, ako som ukazoval. Ja to priamo
dlhšie miesto je priamo príjmať dopravnú správu, kde sa dá prípoď externálne na úplne nejakú lepšiu príjem dopravnú správu. Čo sa týka toho hardwareho vybavenia, naozaj je to špička. Oproti tej 2000-kovej sérii sa odlišuje tým, že je 5-palcové, má dotykový kapacitný, multidotykový kapacitný displej, ako ste zvyknutí pri dnešných chytrých telefónoch, smartfónoch. Má predinštalovanú celú mapu Európy, čo znamená 45 štátov v tomto prípade. Obsahuje rozšírený asistent jazdných kruhov s fotorealistickým náhľadom. To už je vlastne niekoľko rokov pri značke Garmin štandard, že vlastne naozaj počas navigácie sa vám na polovičke obrazovky zobrazí reálny náhľad na križovatku, na objazd, obchvat a tak ďalej. Sú to naozaj reálne fotky, do ktorých sú zvýraznené náveskia a šípkami smery, ktorými sa máte udať. Je to záležitosť, ktorú si dala priamo na objednávku vyhotoviť Garmin. To znamená naozaj aj na Slovensku, na našom malom Slovensku máte možnosť sa navigovať takto komfortne a momentálne je takýchto fotorealistických nálazov na križovatku na Slovensku zhruba 500. Pri našej skromnej ceste je to naozaj trochu slušné číslo a pokrýva to celé Slovensko. Ďalšími takými, by som povedal, by už multimediálnymi vychytávkami sú napríklad zobrazenie 3D budov a 3D terénu. Potom, keď budete mať čas, kľudne si to pozrite, tam krásne vidno napríklad to spracovaný podoby 3D Bratislavský hrad alebo tam sa to Martina. Ale takéto objekty sú spracované na celom Slovensku, aj nie len Bratislavu. Som asi spomenul, že ten držiak je magnetický a napájaný, takže tiež veľmi zaujímavá vec. Novinka pri značke Garmin a naozaj musím povedať, že veľmi funkčná. Čo sa týka tých balení, tie produkty budú mať naozaj celkom zaujímavé, pekné balenia. Priamo na tých baleniach to balenie bude obsahovať nálepku v takejto podobe, ktorá vás vlastne informuje alebo informuje tých zákazníkov, že si kúpujú zariadenia z oficiálnej distribúcie určené pre slovenský trh a už obsahujú vlastne príjimač dopravných správ, ktorý dokáže príjmať prémiové RDS TMC aj na Slovensku. Keď by som spomenul stále prebiehajúcu akciu, ktorú máme, a to je vlastne odmeňovanie našich verných zákazníkov v prípade, že teda majú zariadenie, ktoré by chceli nejakým spôsobom obnoviť alebo zvoliť nejaké novšie zariadenie, ktoré dokážu príjmať tieto dopravné správy, tak za ich staré zariadenie, pokiaľ ho vrátia, vieme poslať na účet 39 eur. Takže aj takouto nálepkou a informáciou informujem tých vlastne nových užívateľov zariadení. Toto máme vlastne prehľad zariadení automobilových navigácií v roku 2013, jak som hovoril, je to vlastne základ essential kategória produktov, kde máme mili 140, mili 150, rozlišujú sa teda v veľkosti displeja. Potom tu máme tú 2000-kovú sériu, ktorá je naozaj v tom segmente strednej vyššej triedy, ktoré historicky boli najpredávnejšie produkty. A potom tu máme produkt prémiový, a to je práve tá mili 3597, 5-palcový displej, kapacitný displej, aktívny držiak magnetický s reproduktorom, plná Európa. Po tejto vlastne strednej vyššej triedy vyššie je už samozrejme to doživotná aktualizácia má a príjem RDS TMC na Slovensku. Okrem teda produktov, ktoré som spomínal pred chvíľou, ktoré dokážu príjmať tieto služby dopravné informácie RDS TMC, tu máme kategóriu, ktorá sa nám vyprofilovala len veľmi čerstvo, asi rok a pol dozadu, a to sú zariadenia určené pre vodičov profesionálov práve na nákladných autách, to znamená také kategória TIR. Máme tu dvoch zástupcov, je to DSO 560 a DSO 760, odlišené teda veľkosťou displeja. Tuto práve v tejto výstavke môžete vidieť ten najčerstvejší prírastok, a to je práve ten DSO 760. Samozrejmosťou je taktiež doživotná aktualizácia MAP a doživotný príjem RDS TMC, ktorý minimálne teda na Slovensku. Sú to zariadenia, ktoré sú naozaj určené pre profesionálne, to znamená na základe zadefinovaného profilu nákladného auta, ktorý má zhruba až 15 parametrov od dĺžky, výšky, šírky a hmotnosti na nápravu nejakým spôsobom prepravovaného
o definícia prepraveného tovaru, či je to nejaký nebezpečný nápad, nejaké iné látky a tak ďalej. Viete vytvoriť celkový profil nákladného vozidla a na základe tohto profilu vám bude ponúknutá a vypočítaná trasa tak, aby sa vám nestalo, že vy sa stretnete s nejakým mozgom a vozidlom. Takže toto je naša profesionálna séria zariadení pre toto v krátkosti, v zásade budem tu, pokiaľ budete mať nejaké otázky, kde sa na mňa obráte, či už teda po produktovej stránke, aj technickej. Takže ďakujem za pozornosť, pokiaľ máte otázky, môžeme tu diskutovať teraz za odpúčas. Čas. Presne tak, ja by som teraz nechal, ďakujem Vladimirovi za vyčerpávajúci. Ten, kto sa necíti dosť vyčerpaný, tak nech sa páči, aby som voľný prístor pre diskusiu, pýtajte sa všetko, čo ste sa nedozvedeli. Nech sa páči.